Dobrý deň vám všetkým a ďakujem pekne za pozvanie. Veľmi rád som prišiel na túto konferenciu a keď budem môcť prispieť aj nejakými svojimi skúsenostiami do olympijských hier. Takže myslím si, že všetko bolo povedané, všetko ste videli a lepšie by bolo, keby ste sa pýtali, ak máte záujem. Bude to asi zaujímavejšie, takže kľudne otázky a ja sa budem snažiť odpovedať aj za Mateja, ktorý sa ospravedlnil, ale teda nemohol prísť. Má toho naozaj strašne veľa, takže v zastúpení som tu ja. Takže budem sa snažiť na všetky otázky odpovedať. Takže nech sa páči. Ja som si myslel, že to nebolo zrejme, až nenácej, ale nechcem, ale nechcem. Možno ja, že to bolo, lebo určite tá škodivá je ťažšia. A ja som myslel, že návrhu toho dopingu asi určite zachytili bývalého prezidenta antidopingovej agentúry slovenskej, ktorý vystupol v médiách. Neviem, prečo sa tady volá Žaneta, ale on na vás práve usol. Nemusíš sa vyjadrovať, to necháme na neskôr. A to isté bolo napríklad na Marku Maťa sa vyjadroval, že to veľmi kvôli na výživu, že čo už je skôr ja. A to moja prvá otázka je taká, že či naozaj sa dá to bez toho cukru, ako je to medializované. A prípadne, či by ste odporúčili aj pri iných športových disciplínach, lebo toto je podľa mňa kľúčové, to znamená, že raz ikoná, všetci sa chcú podobať, všetci chcú začať byť športovci a olympijskí víťazi a hlavne programovať, takže všetci jedzte len málo cukru a viacej tuku a viacej bielkovín, zrejme asi pre bežnú populáciu, alebo pre športujúcu populáciu nie vždy je to najlepšie odporúčanie. Čiže vieš tomu dva slova? Určite áno. Ja by som chcel k tomu povedať, hlavne netreba všetko riešiť, čo je v médiách, lebo nie vždy všetko je to, čo bolo povedané a ja som bol aj pri niektorých rozhovoroch, ktoré Maťo robil a nakoniec v médiách to bolo trošku skreslené, takže v prvom rade chcem povedať to, že nie je to úplne bez cukru, to je prvá vec, lebo to je naozaj upravené stravovanie, ktoré vyhovuje ale jemu, čiže absolútne to nejako, by som to nepaušalizoval, že toto je spôsob, ktorý bude vyhovovať všetkým športovcom, a už vôbec nie rekreačným športovcom, ktorí sú zvyknutí na úplne iný režim stravovania a biorytmus a sú v práci do 17. do 18. hodiny, takže vôbec. A Maťo to, pokiaľ teda viem, Maťo to aj tak vždycky do médií povie, že je to jeho spôsob, nejakým spôsobom na to nenavádza ľudí a my sa zásadne nepúšťame do týchto tém, čo sa týka toho stravovania nejak verejne, lebo Nie sme na to super odborníci, sú na to iní ľudia, ktorí tomu rozumejú a je to jednoducho jeho systém, alebo systém, ktorý sme nejakým spôsobom hľadali, tvorili a vyhovuje mu to. Takže ja by som vôbec to netlačil do tej pozície, že by som to niekomu odporúčal. A toto určite nie, nie, na toto nie sme odborníci. My sme k tomu prišli, aby som to možno vysvetlil. Pred 3 rokmi, keď sme začali spolu robiť, tak sme sa zamýšľali nad tým, že ktoré veci sa dajú zlepšiť tak, aby dosiahol tú absolútnu výkonnosť. On bol aj vlastne už v čase predtým, mal tú výkonnosť naozaj dobrú, ale možno chýbali nejaké detaily tomu, aby získal tie medaily, tak sme sa práve zamýšľali nad tým, že ktoré veci treba zlepšiť. Stravovanie bola jedna z vecí. A mnohí z nás, ktorí sme športovali a je nás tu dosť, si pamätáme doby, kedy neboli finančné prostriedky na to, aby sme sa mohli stravovať v reštauráciách, aby sme mali zabezpečený celý ten servis okolo a to platilo aj o nich. V tom čase, kedy ja som prišiel do skupiny, tak toto bola jedna z vecí, ktorá absolútne nefungovala a bola na amatérskej úrovni. Takže to bola jedna z vecí, ktorú sme si povedali, že to stravovanie treba zmeniť a nejakým spôsobom sami sme k tomu prišli, že toto je spôsob, ktorý mu vyhovuje. Funguje na tom 3. rok, takže zrejme mu to asi vyhovuje, lebo to prinieslo takéto výsledky, ale určite by som to nejakým spôsobom neodporúčal, aby to robili ďalší ľudia. Treba sa o tom poradiť s odborníkmi. Ja na toto nie som odborník, takže o tom nechcem ani polemizovať. Maťo, ste olympijskí víťazi, asi odborníci musíte byť, respektíve myslím si, že ty alebo my sme tu tí, ktorí do tej verejnosti musíme dať na pravú mieru tej veci a trošku podporiť to tými teoretickými východiskami, ktoré ty určite ovládaš, že budú minimálne 5-6 ľudí, ktorí to ovládajú lepšie ako my dvaja. Ale chcem by sme povedať, že prečo teda Maťo môže ten výkon aj s obmedzeným množstvom cukru podávať? Áno, tak ja sa to aspoň pokúsim vysvetliť tak, ako tomu ja rozumiem. Ten dlhodobý výkon, ktorý je pri 50 km zhruba okolo 3 hodiny 45 minút,
je naozaj extrémne dlhý a my sme sa dlhé roky, celé generácie chodcov nad tým zamýšľali, že ako ten organizmus pracuje a ako by mohol pracovať efektívnejšie. A rozmýšľali sme, proste riešili sme nejaké cukrové diety ešte v minulosti a zdalo sa nám to neefektívne. To znamená, že ten prvotný podnet bol, ako ten organizmus dostať do stavu, aby vydržal 4 hodiny pracovať, alebo 3,5, 3 a 3 štvrte hodiny pracovať bez toho, aby dochádzalo k nejakým energetickým úbytkom extrémnym, ktoré sa dejú pri tej 50-ke. A naozaj toto nebolo podložené nejakým bádaním odborným, toto bolo naozaj pokus náhoda, keď to mám takto povedať. A ten úplný začiatok nebol taký radikálny. My sme začali naozaj s čiastočným obmedzením príjmu jednoduchých cukrov, obmedzili sa sladké, obmedzili sa ale aj uhlohydraty, čiže to začalo tak postupne, to nebolo to naozaj nejakým odborným bádaním. Čiže to bola prvotná motivácia bola, aby sme dokázali ten organizmus nastaviť, aby efektívnejšie pracoval s tou energiou. A teda rozmýšľali sme nad tým, že či môžeme ten metabolizmus kvázi prebudovať na ten tukový. To je najväčšia polemika toho celého, o tom sa vedú dosť diskusie a preto nechcem do toho moc vstupovať, lebo ja nie som na toto špecialista, aby som mohol povedať, že či to tak môže byť. U neho to funguje. Ja myslím, že sa netreba dohovať minimálne po špičkových odborníkov, ktorí toto majú naštudované, či to špičkové vedecké výskumy tu máme a Milan Sedia je jeden z nich, profesor Hamar je druhý, ktorý určite vedeli prezentovať výskumy aj na molekulárnej úrovni, že naozaj množstvo toho vnútrosvalového použiteľného tuku sa zvýši práve na stavením aj tej výživy. No, kľúčové tam bude asi tá intenzita, že tá nie je až tak extrémne vysoká ako pri iných, dajme tomu rýchlosť na silových športoch. A tým pádom je možné využiť ten tuk na tú svalovú prácu vo väčšej miere ako možno v tých intenzívnejších činnostiach. Tu bude asi to kľúčové. Neviem, či ma niekto kolegovia, ktorí sú väčšie odborníci, doktorov a profesora. Dobre som to povedal. To bude asi to kľúčové, tá intenzita tam nie je až taká veľká. Keď to porovnáme s maratónom, tam je 3 minúty na kilo lepšie. A tuto ide koľko 4 niečo 4, na kilo. 4,20, 4,25. Tam sa to vlastne dá na tom tuku ešte udržať, ale keby už mal bežať aj rýchlejšie, tak už zrejme ten cukor by tam potreboval tá intenzita, keďže väčšie to zásobenie cez možno aj tie anaerobné zdroje, bez nich jednoducho bez toho cukru nie je šanca o postupu. Ako sme sa síce dočítali na neodníkoho, že sa dá získať energie aj neodníkoho, ale to by som chcel vidieť, toto by myslel. No to sú aj takí interpreti niektorí. Áno. Dobre, chce ešte niekto? Libor, to poslal? Dáme mu mikrofón? Nie, nie, tak to sa každý deň neprijeme. Nie, to nebolo len o sladkom, tam on vylúčil ďalšie potraviny, je tam chlieb a obmedzil uhlohydráty. Ja to neviem presne, ja to nemám zrátané, on si to aj nejak eviduje, ak to by vám možno on vedel povedať presnejšie k tomu, ale ako v posledný rok je to dosť striktné a dosť obmedzil príjem. Práve preto som to aj povedal na začiatku, že nerad sa bavím moc o tejto téme, lebo zbytočná polemika je okolo toho veľká a naozaj my na toto nemáme nejaký recept, že toto bude fungovať pre všetkých a ja súhlasím s tým, že pre väčšinu ľudí to môže mať fatálne následky, hej. Ale pre neho, jemu to funguje jednoducho a s tým striedaním, áno, no, súhlasím. Vlastne ten systém je nastavený tak, sú to slabé a silné dni v jednoduchosti. V tom týždni máte tréningové dni, kedy máte extrémne zaťaženie
tak v tie dni je možno ten podiel 40%, potom sú 1 až 2 dni, kedy prichádza nejaká superkompenzácia, tam je zase ten objem znížený. Takže my fungujeme vlastne na takej báze. Také nabíjacie dni sú to, ak by som to tak zjednodušil. Ďakujeme. Ja skúsim nadviazať, lebo mediálne bolo častokrát proklamované, že Maťo mal zdravotné problémy. No, nechcem z detailov, ale aj my sme sa o tom bavili. Teraz všetci boli už pomaly skeptickí, že dlho zraní, nič tam neurobí, nepodarí to, nevyhrá. Vy ste to všetko zvládli, takže sa to podarilo. A teraz vnímam, že to vy ako trenér, že mu to pomohlo, to, že možno ste ho pretrénovali, alebo že keby to nebolo, že by bolo ešte lepšie, alebo by tak dominantný. Vieš k tomu zároveň tvoje stanovisko? No, viem. Aspoň sa pokúsim. A to zranenie bolo dosť vážne a trvalo naozaj veľmi dlho. Ja to mám presne zaznamenané, že posledné ošetrenie a aplikácia bola 15. júna a to už bol naozaj hraničný termín, pretože my sme mali naplánované ten záverečný blok od 20. júna. To znamená, že keby to nebolo vyšlo toho 15. a za tie 4 dní sa to dostalo do takého štádia, že mohlo začať trénovať, tak my sme boli už pred v podstate rozhodnutím, že neštartovať na olympiáde. Možno pre tých nezainteresovaných, že ako dlho trvalo to zranenie a čo ho spôsobilo tá stručnosť? To zranenie sa ťahalo od januára zhruba po halových majstrovstvách Slovenska. Január to bol, myslím, koniec januára. Po halových majstrovstvách Slovenska ho začala pobolievať holenná šlacha. To je také klasické zranenie chodecké, ktoré sa aj opakovalo v minulosti, ale vždy sa to vyriešilo nejakou pauzou, nejakou rehabilitáciou trojštvordňovou, ale teraz sa nám to tak predlžilo, že prakticky februárovú Afriku neotrénoval, a pokračovalo to v marci, v apríli sme začali trénovať, ale prakticky 4 mesiace to bolo bez akéhokoľvek špeciálneho tréningu na 50 km, čiže vyslovene taký modelovaný tréning alebo naozaj alternatívny aerobný tréning, veľmi málo kilometrov. To bola veľmi dlhá doba, takže nemyslím si, že by to malo vplyv na ten konečný výsledok, lebo tá pauza bola veľmi dlhá. A v podstate my sme chceli zopakovať ten istý model ako minulý rok, keď vyhral majstrovstvá sveta a pretrénovaný nebol. Takže my sme sa aj v tej príprave, aj tie posledné 3 roky práve koncentrovali a sústredili na to, aby tá záverečná príprava nebola príliš dlhá, aby nebola príliš intenzívna a aby to vyladenie formy bolo také, aby sme sa pripravili na ten deň D. A 3 roky sa pripravil na ten deň D, aj keď treba povedať objektívne, že v Riu nemal top formu. To sa nedalo porovnať určite s Pekingom, to vám asi aj Matej povedal už veľakrát pri rozhovoroch. Takže ja si myslím, že o to je to cennejšie, že sa dokázal za 8,5 týždňa pripraviť na olympijské zlato a zrejme to je aj tá jeho genialita, že iný športovec by to nedokázal, takže. No ale to trošku potáčne, že to znamená. Vlastne nemusíte po roka trénovať, potom vám stačí 8 týždňa, aby to vyskriťať. No, keby to bolo také jednoduché, tak by sme mali recept, ako ho udržať 4 roky ešte pri živote, ale ono to tak nefunguje asi. A tento rok sme pred podobným problémom a teraz sa to zranenie treba dať do poriadku a presne sme sa o tom bavili asi včera alebo predvčerom, že nemôže sa stať to, že nebude zase trénovať pol roka v tejto príprave a práve to chceme, aby teda dúfajme, že to všetko dobre dopadne a že budeme môcť niekedy možno v decembri začať trénovať, aby absolvoval normálnu prípravu. Jeden rok sa to možno podarilo takto, ale už ďalší rok to nemusí byť. Tak je 3 roky, asi
my sme to prezentovali na konferencii, aké sme ťažšie do toho zadali. Tam tie 3 roky v olympijskom cykle boli principálne rovnaké vatežerizia. V prírode potom odišiel od pána Henčíka a realizoval 40% menšieho vatežerizia v celom olympijskom roku. Otázka je, že aký máš názor na tento záležitosti, lebo skutočne, keď hovoríme o veľkých objemoch, tak tam zvyklo, že to je pôrok, pokiaľ ten rekord ide. Tiež nastavím ten názor, že keby sa nezranil v úvodzovkách, tak môže taká situácia vzniknúť. To nie má športovú formu, ako ty si naznačil, to myšlenie je správne. To má úžasnú športovú formu, mentálnu športovú formu. Ďakujem pekne aj za tú informáciu pre verejnosť, ktorí neboli s tým oboznámení. Takže na tú prvú otázku, alebo začnem tou poslednou, môžem aj tou poslednou. Ten objem zaťaženia u Maťa bol veľmi podobný, ako bol posledné 3 roky v cykle. Ja som s Maťom začal robiť vlastne nie celý olympijský cyklus, ale vlastne v roku 2013 v oktobri, čiže tie posledné 3 roky môžem nejako hodnotiť, ale viem porovnať aj ten objem celkový sa nelíši veľmi. Líšil sa možno 400 km, je tam rozdiel proti minulému roku, je mínus, ale je to logické aj tým, že teda ten výpadok tam bol, ale napriek tomu výpadku, opakujem, on vykonával činnosť, alternatívny tréning, kde robil ten základný objem, aj keď nie v takej miere, ako by sme išli normálne. Myslím si, že tá kilometráž celková by bola zhruba rovnaká, ako bol minulý rok Peking, keby sme absolvovali normálny, štandardný rok, jak sme mali naplánovaný. Nebol by tam určite nejaký prírastok v kilometroch, mali sme to naplánované zhruba ten istý model, akurát s rozdielom, že minulý rok absolvoval 50-ku na jar, kde aj tá kulminácia toho tréningu aj objemového, aj intenzity bola dosť vo februári, v marci. Teraz sme sa dohodli, že to urobíme inak, no teda pôvodný plán bol taký, že urobíme klasickú prípravu, štarty jarné len na 20 km a záverečnú prípravu skúsime urobiť veľmi podobnú, skoro identickú, aká bola pred Pekingom. Čiže čo sa týka tej otázky, myslím si, že ten objem by bol veľmi podobný, ako bol v roku 2015 v Pekingu. A druhá otázka, či to neovplyvnilo, spomenuli ste ten príklad s Jožom Pribilincom, to je fajn, že to niekto pripomenul, lebo verejnosť žije v niečom stále inom, v tom roku 88. A presne pre tieto veci, lebo ja keď som prišiel do skupiny a aj Matej ja som prebral, tak sme sa zamýšľali nad tým, že v čom je problém. Či je problém v tréningu, v metodike, a tak ďalej, a tak ďalej. A došli sme k tomu, že problém je aj. Čiže bol problém aj vo vyľaďovaní. Z môjho pohľadu, keď môžem to povedať takto laicky, aby to všetci pochopili, ten tréning posledné 3 týždne, máme to vyskúšané aj na sebe. Z hodou okolností mohol som si to vyskúšať na sebe a vlastne mám tu aj ďalších tréningových partnerov, s ktorými sme to absolvovali a tiež sme sa na tým roky zamýšľali, že kde soudruzi z ND udelali chybu. A došli sme k tomu aj spoločne, aj s Maťom, ja som pri tom sedel pri tých denníkoch a kým som sa dostal k normálnemu tréningu, som študoval 3 olympijské cykly ich tréningu a ja som dospel k tomu, ale je to môj názor, že vyľaďovanie bolo predimenzované, ten tréning v tej vyľaďovacej fáze, ktorá u nás je už 3 týždne pred štartom. Je to špecifické, je to úplne iné ako pred technickými disciplínami. A u nás sa v podstate vyľaďuje už 2 až 3 týždne pred štartom. My to máme tak naplánované, že vždy 3 týždne pred štartom zídeme z hôr a odvtedy prakticky nastáva vyľaďovanie. Tie roky predtým, nechcem to kritizovať ani hodnotiť, iba konštatovať, ten tréning pokračoval ešte aj po tom záverečnom sústredení mnohokrát, ešte týždeň pred pretekmi bol ten tréning príliš intenzívny a samozrejme aj ten tréning pred bol z môjho pohľadu príliš dlhý, tie sústredenia boli príliš dlhé, príprava začínala príliš skoro. Bavíme sa o tej záverečnej. My sme to vlastne spravili tak, že sme tú prípravu rozdelili a sme ju skrátili aj celkovú dĺžku, aj celkovú dĺžku tých sústredení. S tým, že tú prvú časť robievame to tak, že máme dvojtýždňový blok, týždeň, taký oddychový a trojtýždňový záverečný. S tým, že aj z takej vlastnej skúsenosti, aj zo skúsenosti s ostatnými chodcami sme prišli na to, že
Nie je treba sa pripravovať 3 mesiace na štart, keďže sme už v rozbehnutej sezóne a absolvovali sme celý rok a celú športovú prípravu v tej prvej časti zimnej prípravy. A tak sme to skrátili na takéto 2 bloky. A osvedčilo sa nám to hneď v Curychu v roku 2014. Zopakovali sme to takisto, len sme nejaké veci zmenili do Pekingu 2015 a v podstate sa nám to potvrdilo aj v tomto roku, aj keď tento bol veľmi špecifický s tým, že netrénoval prakticky 4 mesiace špeciálny tréning. Ale zopakovali sme ten istý model záverečnej prípravy aj teraz pred Riom. Čiže to presne to kopíroval. Takže 3 roky po sebe to fungovalo a sadlo to presne na deň D. Takže domnievam sa, že aj keby bol zdravý, tak by sme dodržali všetky tie parametre toho tréningu tak, aby sme neboli pretrénovaní. Stávalo sa to v minulosti nám, stávalo sa to jemu. Nebol nastavený na deň D, nebol nastavený, buď bol pretočený, ako my hovoríme, že mnohokrát sa to stávalo často, že bol pretočený a dajme tomu tú formu mal 2-3 týždne pred pretekmi na tom záverečnom sústredení. A to sme sa proste bavili vždycky o tom, že predísť tomu, aby ten vrchol mal na sústredení záverečnom. Čiže celé to v jednoduchosti aspoň takto som vám vysvetlil. No ale jasné, že sú na to tréningové denníky presné, exaktné, vieme čísla, vieme dátumy, máme to nastavené presne na dni, dokonca na hodiny. Takže myslím si, že by sme to nepretočili. Takže ja si skúsim krátky komentár. Evidencia na základe toho korekcia je nevyhnutná. Ty si toho dokázal, aby pokazoval v základu, kde Radoši Mošikov, ktorý tiež bol náš študent a bol jeden z tých prekopníkov práve progresívnych metód evidencie a hľadania súvislostí. Mňa trošku mrzí, že aj na tejto fakulte, aj na sestierských fakultách sa tohto štýlu trošku ustupuje a tá evidencia, spätná korekcia sa trošku podceňuje a dôkazom toho je aj posledná akreditácia, keď sme ten predmet nás napríklad vyradili, lebo stačí na to špecializácie, kde si myslím, že na to priestor nie je. Ale to je len taký môj krátky komentár, že toto je jedna z tých čerepov tej mozaiky, ktorá vyzerá by dosť dôležitá. Naozaj zanalizovať na základe nejakej komplexnej evidencie, použiť nejakú tú, ako pán profesor hovorí, praktickú duševnú činnosť a na základe toho navrhnúť nejaký optimalizovaný model, ktorý sa vám naozaj podarilo urobiť veľmi dobre a teda úžasne, lebo ste sa stali najlepšími nielen na svete, ale aj v rámci medicíny. Takže ešte raz gratulujem a dávam vám to ostatným kolegom, nech sa páči. Peter sa chcel opýtať. Servovatá, bývalý šéf diagnostického centra. Ja by som sa rád opýtal, spomínali ste hory, teda známe, že už dlhé roky využívate toxický tréning, respektíve v vysoké atmosférskej výške, tak k tomu, že by ste nám niečo vedeli povedať, aká tá výška vám sedí, v akom období, aké sú nejaké tie strediska, ktoré vám sedia, spomínali ste sa, že v určitom období skázate skôr, keď je to a môžem spáť, aký je ten model. Áno, takže tú vysokohorskú prípravu využívame naozaj pomerne často v tom ročnom tréningovom cykle a pokiaľ mám správne informácie a pamäť ma neklame, tak Matej prvýkrát absolvoval vysokohorskú prípravu v 19 rokoch, čiže ako junior ešte, alebo pri prechode z juniora. Takže s tou vysokohorskou prípravou naozaj pracujeme pravidelne. V tom ročnom tréningovom cykle to vyzerá, aspoň môžem opísať tie posledné 2 roky. Robievame tú základnú stredohorskú prípravu, robíme na Štrbskom plese, ale už sa snažíme v poslednej dobe tomu vyhýbať, hlavne v zimnom období. Sú tam problémy s tým snehom a nejaké rizika zranení, ale využívame Štrbské pleso, teda stredohorské prostredie na prípravu, na tú prvú časť prípravy záverečnej, to znamená v júni, tak nám to vychádzalo teraz posledné 2 roky v júni. Vysokohorskú prípravu realizujeme v dvoch blokoch. Jeden je vo februári, to je vlastne to je prípravné obdobie 1 pred začiatím sezóny. A chodievame v posledných rokoch, sa nám osvedčilo na stredisko v Johannesburgu, kde sme našli výborné podmienky. Je to v nadmorskej výške 1750 metrov. A záverečná príprava tu realizujeme v talianskom stredisku Livigno, respektíve posledné 3 roky využívame systém prípravy
že spíme v nadmorskej výške 2200 metrov a na tréningy schádzame do 1800. Čiže také striedanie, spíš hore, trénuješ dole, aj keď nie je to úplne objektívne, lebo je tam rozdiel iba 400 metrov, ale nám sa to osvedčilo, tak sa držíme toho osvedčeného modelu, takže toto využívame, čo sa týka vysokohorského prostredia. A tak z viacerých skúseností sme pristúpili k tomu, že už nechodíme do nadmorských výšok nad 2200 metrov. V minulosti sme využívali pobyty napríklad v Mexiku až v nadmorskej výške 2500-2600 metrov, ale po takých aj vlastných skúsenostiach a analýzme sme dospeli k tomu, že ten kvalitný tréning dokážeme realizovať lepšie v týchto nadmorských výškach okolo do tých 1800 metrov. Takže štandardná dĺžka, tie stredné hory využívame zhruba v 2-3 týždňových blokoch a tú záverečnú prípravu, respektíve tú Afriku, využívame zhruba tak 3-4 týždne, 3-4 týždňových blokoch. Čo sa týka toho schádzania, tak vždycky to máme nastavené tak, s výnimkou teda toho prvého sústredenia, kedy viac menej títo pretekári už nemajú problém so splnením kritérií a limitov, to znamená, nemusíme sa špeciálne pripravovať na štarty jarné, takže tam to nechávame v podstate 3, 4, 5 týždňov po zídení z hôr, ale v tej záverečnej fázi to využívame presne, tam to máme nastavené, štartujeme na 20. deň po zídení z hôr z toho záverečného sústredenia. A ten medzi týždeň, čo som spomínal, tak to máme nastavené tak, že absolvujeme dvojtýždňové stredohorské sústredenie, potom máme týždeň v nížine, máte chodeva k moru, takže vlastne ide zo stredohorského prostredia, ide priamo k moru, tam je týždeň, ale to sústredenie je viac menej oddychové, ten charakter tréningu je naozaj iba v aerobnej vytrvalosti a potom sa vraciame do toho prostredia, 2200 metrov spíme a 1800 trénujeme a tam je už ten tréning naozaj, by som povedal, taký extrémne náročný, kde to máme nakulminované všetko v 3 týždňoch. A pretekáme na 20. deň zase po zídení z hôru. Môžem aj k tomu otázku? Určite veľmi korekciami používate najnovšie vedecké východiska na plánovanie do celého, ale či používate aj nejakú korekciu na základe spätnej väzby? Určite si myslím, že s Matejom, keď spolupracujete, upíšem, tak máte nejaké informácie o tom prostredí, ako sa to mení, vieš, vyjadriť možno percentá, ako vám to pomôže. To by nám mohol Maťo povedať skôr. A hlavne využívame aj v poslednej dobe, čo som rád, máme aj prístroje, ktoré si nosíme so sebou, čiže meriame, Maťo si meria každý deň, myslím, že ráno nálačno hemoglobín, potom aj po tréningoch, čiže ten pohyb sledujeme v podstate denne, dvakrát denne myslím, že aj po obede si ešte meria, takže to má všetko zaznamenané a ten percentuálny náraz, no popravde teraz sme nerobili testy už veľmi dlho, takže Maťo, neviem, či si spomenieš z minulého roka, bo tento rok sme ani netestovali viac menej. No, takže jedine možno údaje z minulého roka, ale to by, neviem, Maťo, pamätáš si, aký bol náraz u Maťa, percentuálny? Ja neviem, keď si 4 týždne hovoríš, že to stúpne. To stúpalo nejakým 18-10%. Ako? Vlastne aj môj rok, perfektný, mám na môžem, neviem, kde sa robila aj spektrálna
backpackingov. Tam ešte možno Maťo mohol povedať aj môžem povedať vec. Tam to povedal, nepovedal to priamo, tým, že sme prešli tým systémom, aký trénoval aj Maťo predtým. V podstate predtým sa tie 3 týždne posledné nevyladovalo, ale ako keď predtým posledné 3 týždne na backpackoch. Teraz prišlo k tomu, to sme riešili aj mladí, ktorí to povedali, že je na sústredení. Maťo tým, ako bol dali kúdny trénovať, ten mal to monitorovú potrebu trénovať vo vyššej intenzite a veľkom objeme. To bolo 4 týždne presne pred súťažou, kde sme si sadli večer a povedali sme, že skúsme to urobiť jednoduchšie, aby si to urobil, lebo ukazuje sa, že väčšina športovcov je skôr pretrénovaný, ako nedotrénovaný. Povedali sme si, že radšej nejde aj skôr nedotrénovaný a nie je frustrovaný z toho, že je pretrénovaný a to bolo asi rozhodujúce. Pritom pekne bude vyhral úplne suverene a tomu pomohlo aj zaista toho seba vedomia. Ďakujem. Ešte k tým krvným parametrom a pokiaľ si dobre pamätám, tak Maťo nemal nejaké naozaj výrazne vysoké hodnoty nikdy, čo sa týka hemoglobín, hematokrit, to sú naozaj také priemerné hodnoty, čiže aj to je také možno zaujímavé, to čo Maťo vravel, že až takto neovplyvnilo tú celkovú výkonnosť, ale naozaj tie jeho parametre, čo sa týka krvných zložiek, boli také, by som povedal, až podpriemerné na vytrvalce jeho rangu. Kolegovia, kolegy, otázky. Určite by sme tu mohli vidieť ešte na svoj. Počítam, bez mikrofóna. Ale dočka, ja to otázka na vás, či viete, že je na trhu alebo nie je žiadna na našom trhu publikácia sa sarkózy, či nechystáte sa nejak napísať? Pokiaľ viem, musím vás opraviť, je dostupná, myslím, že je. Kolegovia z Banskej Bystrice by vám k tomu povedali, myslím, že je. Volá sa to Všetko o chôdzi. Bolo to vydané v roku 2006. Myslím, že keď budeme kúbiť, takže kúbiš chôdza, keď to nám hodí, ale vás ani nebudeš kategoriť. Takže... Je to taká publikácia, kde je to celkom tak jednoducho všetko zosumarizované, ale tak myslím, že dosť prehľadne. No a či sa chystá, tak uvidíme, možno niečo dáme dokopy teraz. Tak asi by sa to patrilo po olympijskom víťazstve, tak dobrá otázka. Môžeme na tom popracovať určite. Ďalší kolegovia, ja okrem toho, že vy dvaja, Maťa, aj vy ste vzdelaní ľudia a distinkovaní a distinkovaní. Na športovú verejnosť. A možno, že by zaujímalo ľudí taká vec, ktorá sa dnes dneska športovú tréningu retraktuje a na to vyzerá, že je v tom fakt silný, mentálna príprava. Robíte to niečo? Konkrétne nejaká spolupráca s psychologom neprebieha. Viem, že ešte pred časom nejakou takou naozaj konzultačnou formou Maťo spolupracoval s jedným našim lekárom, ale už posledné 2 roky nie. Čo sa týka Maťa, ja si myslím, že on je naozaj tak mentálne silný a vyspelý, že si to vie ukorigovať a ukázal to aj tento rok, lebo tento rok bol extrémne náročný, čo sa týkalo tej psychickej prípravy, ale tak samozrejme snažíme sa aj my okolo neho, ten taký najúžší realizačný tím. Sme tiež vzdelaní v telovýchove, aj vysokoškolsky, takže a máme prežitý aj ten vrcholový šport, takže možno sa snažíme aj my tak nejak vplývať na ňoho, aby to zvládal, ale tak konkrétne nespolupracujeme so žiadnym psychologom, keď to môžem takto povedať, snažíme sa to nejak nahradzať my, takou nejakou normálnou klímou nastavenou v tom tíme a možno aj tým, že ja som si prežil vrcholový šport určitú fázu, tak viem, čo mne nevyhovovalo a možno to bolo aj dobre v tom, že viem, že trénoval nás ten istý tréner a viem, čo nevyhovovalo mne, viem, čo nevyhovovalo jemu a snažím sa ho od toho nejakým spôsobom presne chrániť. To sú také možno tie detaily toho, že verejnosť riešila medaile a či to bude zlato alebo nebude zlato a my sme sa za celú prípravu o nejakých medailách ani nebavili, takže to tu chlapci sú mi svedkom, Martin bol s nami na záverečnom sústredení v Juizefora, tam presne to sú tie detaily, že ten pretekár takéhoto rangu má toho
toľko, že on naozaj nepotrebuje ešte aj od trénera, fyzioterapeuta, reprezentačného trénera počúvať, že chceme od neho medailu. On to vie, že on je tak nastavený a možno takýmto spôsobom, nejakým nenásilným, snažíme sa ten realizačný tým okolo neho pracovať tak, aby to bola aj taká tá psychická podpora. Ale konkrétne nepracujeme s psychologom. Ja myslím, že on to má tak naozaj dobre zvládnuté a je tak všeobecne známe, že je tak rodinne založený, čiže on si naozaj tú hlavu čistí tou rodinou a vďaka Bohu všetko tam funguje v poriadku, takže jemu toto veľmi pomáha. O tom sme sa veľakrát rozprávali, tak každý je iný, každý má to iné nastavenie. A my už sa zase poznáme naozaj veľmi dobre na to, aby sme vedeli, s čím sa s ním máme baviť, o čom sa s ním máme baviť, keď nemal náladu, tak sme sa nebavili. Proste aj to nastavenie ľudí okolo je strašne dôležité. A tento rok to bolo naozaj také, že všetci sme boli na ihličkách, či sa ráno zobudí noha, bude dobrá, nebude dobrá. To bolo naozaj tréning, čo tréning sme trpli, ale jednoducho sme si povedali, že OK, stojí to za to, veď on je ten športovec, pre neho sa to musí robiť všetko. Tak sme sa všetci v tom týme nastavili tak, že sme sa mu snažili pomáhať a nevytvárať na ňo ešte väčší tlak, aký na ňo bol. Ďakujem veľmi pekne. Kolega, ešte najmä dve otázky, pretože tam niečo chodí alebo niečo do vetí. Takže iba to, aby sa páči. Dobre, ďakujem. To by som na trhu máte vedieť, že ten môj trhu bol oblahodovať. Krásnym úspechom má dva smyslom a reprezentácii Slovenska. Chcem sa vás spýtať, padlo presne malý trenér, že ste relatívne rovesník. Máte, keď sa poznáte do súťažného prostredia, športovci z klubu, športovci kolegovia. Či vás máte v poslednej dobe nejakú výrazu alebo opiniu, ktorý stá interakcie trenér z verejnej skončie, niečo prinieslo do vašom trenérskom myslení, do vašom trenérskom profiu. Posledný deň sa stretli v Nitre, také sú kúmne poslávali, ja som povedal, tak sme mali možnosť sa rozprávať o zranení, ktoré tu bolo vysvetlené. A by ma zaujímalo teda, že či tá interakcia medzi vami z hľadiska toho, že ste mladí zemia začínajúci, v podstate a máte výrazný úspech, je to dobre, že vás ten zranenec prakticky mohol nejakým spôsobom ovplyvňovať, či vás niečo inšpiroval. Alebo v prípade, či ste mali nejaké rituály, ktoré ste si priniesli ako športovci, ako toho zemeckého mesla, spolupráci s Matejom potom. Pozdravujem. Ďakujem veľmi pekne. Tak áno, tá pozícia toho trénera v mojom veku je nás viacej, ďaká Bohu, úspešných, tak nie je to jednoduché. Ja som nastupoval po veľmi úspešnom trénerovi predchádzajúcom a bolo to také naozaj turbulentné a veľa diskusí sa o tom viedlo a podľa mňa trošku to bolo také moc prehecované, zbytočne. Takže tá pozícia nebola jednoduchá a v tom je strašne dôležité, či máte toho športovca, ktorý vám pomôže, alebo vám nepomôže. A ja, Maťo bol ten, ktorý mi pomohol a v podstate celá tréningová skupina a okolo ľudia, či na zväze, či na Dukle. Čiže to prostredie bolo veľmi dôležité, ale v prvom rade je to o tom športovcovi. Čiže to jeho nastavenie bolo jednoznačné, on mal proste to nastavenie také, že vedel presne, že čo a ako, čo chce, ako chce. A tá komunikácia, keďže sa poznáme z Nitry a poznám ho naozaj od žiackého veku, ak sa nemýlim, tak bolo veľmi jednoduché v tom, tá komunikácia prebiehala, naozaj sme si vysvetlili, čo očakávame od seba, čo on odo mňa, čo ja od neho. A ako som to už viackrát povedal, fungujeme na nejakej báze vzájomného rešpektu a on rešpektuje moje názory, alebo aj názory iných ľudí v realizačnom týme. A ja rešpektujem jeho, lebo ťažko nerešpektovať pretekára, ktorý chodí 3 hodiny 34 minút a je tretí najrychlejší na svete, takže on má asi tie skúsenosti najlepšie. To sa nemusíme baviť, to nie je žiaden tréner, ktorý má lepšie skúsenosti ako on sám. Takže to bolo podstatné, aby sme našli my spoločnú reč a jednoducho, aby tá interakcia medzi nami bola taká plodná, aby on napredoval, aby on tie výsledky dosiahol. Takže ja som si od neho zobral určite veľa, lebo Maťo je naozaj super profík
a verím, že aj ja som jemu dal niečo, čo potreboval, možno, možno naozaj už tá posledná tehlička v tej jeho kariére a to je asi podstatné, takže, takže zrejme to asi fungovalo dobre, lebo 3 roky to prinieslo 3 fantastické medaily a progres vo výkonnosti, takže pozícia mladého trénera nie je jednoduchá, lebo naozaj medzi nami je 5 rokov rozdiel, ja som s ním pretekal, ja som s ním ešte trénoval kedysi, ale možno o to je to jednoduchšie, že nie som až tak ďaleko od toho vrcholového športu ešte ako aktívny pretekár, viem sa vcítiť do tých pocitov, rozumiem tomu, dokonca nás trénoval jeden tréner, čiže poznám tú metodiku, takže možno aj to bolo pre mňa lepšie východisko, že som vedel, do čoho idem, vedel som, čo sa trénovalo, čo sa robilo a možno tam sme našli aj tie spoločné témy na tie zmeny, ktoré priniesli tieto výsledky. Ďakujeme a poprosím o poslednú otázku na profesora Radomira. Ja by som tiež začal najprv s gratuláciou hlavne trénerovi, ktorý mal odvahu povedať, že císar je na tý. A samozrejme k tej diskusii asi toľko, že ktorá s mladom profesorom tento ale prednášame teóriu športového tréningu a hovoríme aj o tom, že ten súčasný moderný tréning je založený skôr na intenzite, ako na objeme a naozaj tá konštatácia profesora Trakošanského v 80. rokoch, že teda skončilo to obdobie, keď by sa zvyšoval výkon zväčšovaného objemu, tak ja teraz kladiem otázku, že či naozaj je to tak, aj v dnešnej kvôdzi, že teda menej býva niekedy viacej. A ja osobne som o tom tiež presvedčený a prišiel som k tomu názoru ešte bola tak dávno, keď som bol na stáži na Kube a študoval som tam kubánskych šprinterov a zistil som, že 400 krajín na čele s kulantorénom behali o 4-krát menej ako my na Dukle v Banskej Bystrici a samozrejme, ale behali o 2 sekundy rýchlejšie ako my. Čiže naozaj sa treba už konečne aj na Slovensku poučiť, že menej býva viacej a že je to o inom, že je to o kvalite a že je to naozaj aj o tom, čo aj docent Bakarka hovoril o tej spätnej väzbe, o tej kvalite a o tých sofistikovaných prístupoch v športovom tréningu. To znamená, nestačí už dneska len trénovať, ale naozaj musíme sofistikované trénovať. A samozrejme aj naša fakulta by mala tom mať určité slovo. Aj v spolupráci sa môžem to zvezmiť a v súvislosti s tým som možno chcel ešte povedať jednu poznámku. Začal tým pán doktor Melár na začiatku, že teda sú menšie krajiny, ktoré sú úspešnejšie, prečo to tak je, takže si môžeme uvažovať, prečo to tak je. A doplním to aj o to, čo povedal pán docent Vanderka, že je nás každý rok narodených okolo 50-55 tisíc. Keď som ja chodil do školy, tak vás učili, že na Zemi Guli je 3,5 miliardy ľudí, dnes je to dvojnásobok, hej. Slovako je rovnako, ako bolo vtedy, čiže z hľadiska tej deskriptívnej štatistiky naozaj to vychádza tak, že konkurencia je pre nás vlastne dvojnásobne vyššia. A v súvislosti s tým ešte chcem poznať, ale to len do diskusie, nechcem odpovedať na to, že či máme tie naše systémy dobre nastavené, lebo nakoniec sme konštatovali, že tá olympiáda bola úspešná, čiže teda olympiáda alebo paraolympiáda. A tým pádom by sme mohli byť spokojní, že naše systémy okolo športu fungujú dobre. Ale otázka stojí asi tak, že či sa to dá ešte vylepšiť, ja hovorím, že áno, dá sa to vylepšiť a mali by sme si nevedať teda tým sofistikovanejším podobám, či už výberom, alebo aj samotné realizácie športového tréningu. Čiže tá moja otázka je niekedy menej viacej? Ďakujem pekne. Určite áno, ja s tým súhlasím a ten trend aj v chôdzi sa uberá úplne iným smerom, ako sa trénovalo v 80. rokoch, to si treba povedať a je to tak. V roku 2010 absolvovala skupina chodcov ešte na Dukle, myslím, 2010 to bol pobyt v Austrálii, 11, 10, 11, 11, 10 boli v Mexiku. Veľmi podnetný tréningový pobyt, kde
kde v podstate Maťo nejakým spôsobom videl ten trend, akým trénujú austrálski chodci, ktorí boli v tom čase špička a sú dodnes, ešte nie už v takom rozmere, ako boli vtedy, ale naozaj vtedy mali mužskú 20-ku špičkovú, ženskú 50-ku takisto a trénovali úplne odlišný systém, ako trénujeme my, alebo ako sme trénovali možno tento východný blok. Takže tam vznikli nejaké prvé myšlienky zmeniť trochu tú metodiku, zmeniť ten systém tréningu a je to presne o tej intenzifikácii tréningu. Už sa dávno upustilo od tých 200-kilometrových týždenných objemov, aj keď musím povedať, že my sme ich absolvovali, jeden máme v tom celom cykle, ale počas toho roka naozaj je to úplne iné, ako sa trénovalo kedysi, čiže aj v tom našom tréningu tá intenzifikácia zohrala veľmi, veľmi dôležitú rolu. A keď to môžem povedať, my sa sústredujeme najmä na tie nosné sústredenia, kde chceme urobiť naozaj extrémnu kvalitu a tá extrémna kvalita je to premenené na 4 ťažké tréningy do týždňa, čo je extrém naozaj. A to je vo vysokej intenzite, je to samozrejme vo vysokom objeme, u nás sa to spája aj s tým objemom, ale nechcel by som to tak povedať, aby keď urobí 5000 km za rok, tak to zase nie je až taký strašný objem, lebo robilo sa kedysi oveľa viac. Takže pri tomto objeme to nie je to až také hrozné, ale tá intenzifikácia išla rapidne hore. To skvalitnenie tých tréningov a skrátenie doby regenerácie medzi tými náročnými tréningami, to je tá cesta. Ja som o tom stále presvedčený, že toto je cesta, ale nie každý to zvládne. Je to mimoriadne náročné na regeneráciu a na obnovu tých energetických zdrojov, čo u neho funguje perfektne naozaj, čo je prvý predpoklad toho, aby on mohol absolvovať takúto náročnú prípravu, je tá regenerácia a u neho to funguje. Samozrejme s prispením aj teda fyzioterapeutov, lekárov, toto všetko sme mali k dispozícii, nastavenie tej stravy a nejaké podporné prostriedky dovolené, samozrejme. Toto všetko v sumáre znamená, že on to dokáže absolvovať. Je to určite tak, že aj v jeho prípade, špeciálne má 33 rokov, sme museli uvažovať nad tým, že nemôže trénovať ďalší olympijský cyklus na úrovni 6000 km, možno 6500 a stále ten organizmus nejak devastovať aj tými objemami. Bolo to neefektívne, to znamená, že tá intenzifikácia prišla dosť výraznej miere a vravím, možno niekde počiatok toho je v roku 2011, kedy absolvovali chlapci takéto sústredenie s austrálskou reprezentáciou a tam boli myslím 5 týždňov alebo 6 týždňov dokonca a videli celý ten systém. Takže áno, niekedy menej je viac a špeciálne aj v našej disciplíne a už v jeho veku treba aj na to mysleť, takže áno, je to tak. Ďakujem veľmi pekne, učitovali ste sa od výborných a sami ste sa stali najlepšími, takže ja dúfam, že my sa inšpirujeme od vás a veľmi pekne by som ti cieľnoho menia a myslím, že aj mne všetkých organizátorov celej fakulty poďakovať. Vy ste asi jediní, čo nie ste pätí z našho fakulty, ostatní, čo boli pozvaní a majú medaile alebo boli úspešní, vyšli nejakým spôsobom z tejto fakulty. Naše sme právo pyšní a pevne viem, že odporcovia vysokoškolského vzdelávania v odborníkov športe, tým pádom potom aj menej argumentov na to, aby nás čoraz menej aj nepodporovali. Takže my vám držíme palce ďalej s Maťom Vidvom a ja len pre inšpiráciu, ak chce niekto nejaké ďalšie detaily, ich tréningu vedieť, ak predpokladám, že 25. novembra na tejto pôde, v tejto, alebo neviem, či ty, alebo budeme mať o vystupy a budeme mať predpozvanú prednášku na tému príprava na tieto prednášky, kde budú aj konkrétne dáta asi trošku vedecky spracované. Takže vás srdečne aj na tú konferenciu pozývam ešte raz.